Ty dodáš, Renátka, dala si 30 rokov. Nič, dala si 30 rokov, dáš aj 20 opakovaní. Kde utekáš? Chceš, aby ťa to tam polamalo? Poďme. Pozri sa, veď aké je to ľahké. Drž dieťa. Nie. Ale. 10 opakovaní. Na môj seba obranu poviem, že som tichučko. No, poď, hopa. 10 opakovaní mi daj. Poďme, čo sa tu načalo? Som si Spiderman, ja som pavučina. No, poď. Zvini to. Nenechať ťa odísť. Poď, hop. No, ťahaj. Chytať nechcem. Čierne. Zase si ma ešte nedržala. Držíš hore. Držíš hore. Ale nehreš mi tu. Prosím.